V nedeľu 13. decembra sa to teda na francúzskej riviere začalo. Po krátkom otváracom ceremoniáli sa na štart juniorskej kategórie postavilo 91 dievčat a medzi nimi i slovenská majsterka Zuzana Durcová z Myjavy. Štart pôsobil naozaj majestátne, masa sa vydala v ústretí súťaže v extrémnom tempe. Naša reprezentantka to však neprepálila, išla opatrnejšie, aby z toho ťažila v ďalšom priebehu. Na čele súťaže sa zvázal nemecko-britský súboj o titul. V cieľovej rovinke to lepšie ustala Nemka Klosterhalfenová. Britka Knausova-Jonesová meškala 4 sekundy. Naša Zuzka Durcová pribehla na veľmi slušnej 52. pozícii so stratou 1.19 na víťazku, ale predovšetkým už oveľa skúsenejšia. Ťažké, hlavne to bolo rozbehnuté naozaj veľmi rýchlo. Ale dobre, no, ja som za sebou spokojná. Ten štart, aké boli stavy pred tým štartom a vôbec ten beh vyzeral, že ste to všetky rozbehli, aké by ste išli 200 metrovú vzdialenosť, nespôsobilo to potom možno nejaké zatavenie? Ja som si to rozbehla tak rozvážne podľa pokynov trénera, takže som vlastne neprepálila a potom som sa už len snažila zrýchlovať. Bola nejaká pasáž, keď si hovorila, bože, už to niekto mám za sebou? V druhom kole, keď boli dva za sebou vlastne kopce, tak tedy som si hovorila, že tak už moje nohy majú asi celkom dosť, ale ešte som sa snažila čo najviac zrýchliť a čo najviac dievča dobehnúť. Čo hovoríš teda na ten čas, výkon, spokojná? Ja vlastne ani neviem, aký som mala čas ešte, ale ani neviem, ako som dopadla. Ešte som to nestihla pozrieť. Neviem. Takže spokojnosť, veľká skúsenosť určite. Skúsenosť obrovská, som hlavne strašne vďačná, že to môžem byť a som strašne rada, že sa mi podarilo sem ísť, takže super, no. Zuzka bežala tak, ako sme si povedali na začiatku, rozbehnúť to pekne zozadu a pomaličky ich sťahovať. Takže ja som veľmi spokojný. 52. miesto, určite lepšie sme nemohli skončiť. Videl si tam nejaké veci, ktoré možno mohla urobiť inak alebo vylepšiť? Bolo tam niečo také, alebo všetko perfektne išla? Takže išla úplne na doraz. Už to bolo aj vidieť na konci, že už nevládze, ale išla do finišu a to je hlavné.